To je prvý, ktorého iba predali. A ešte nepredali ani jedného. Čo je? Taká Jaká? nožičky spolu nemáš? To je sfarbené tak? Počkaj, toto je to sfarbené? Áno. Sfarbené? To vyzerá, keď to mala vykúsané, ale došlo. A nevyzerá to tak z diaľky. Ne, to je... Lebo mamina je oné, taká hnedá. A ňu si taká bola. všímaj, ty blbeček, ne mňa. A otec je biely, ona sa tak... Jo ma pokútal. Jero to pokúsal? Áno, taký ma pokútal tiho. Daj na bok to autičko. Iba jedného predali. Však to ešte len idú predať, ne? To sa tak ťa. Ja, že to len teraz... Jarka, nechaj pomaličky, Jarka, pomaličky. A vino. Pomaly. No. Maličký je ešte. Áno. Číkaj, tá dojvička. No. A je auto Kiko. No, na prostok je toto. Očíka. To je vyzerá jak trošku taký malý boxer, ne? Áno, strašne sa mi páči, úplne krásna. Nech sa A popre- poz nemá, on má, on nemá, že? On byl taký maličký chvost. Alebo málo, toto. Mal zastrihnutý asi. Má zastrnutý, že? Ale pozerám, že taký. Tu má oči. Ipi očikom. A je za, ešte nie je zaočkovaný, je? No, má jedno. Asi odšrebnená to, alebo... Čiže? Odšrebnená. Jarka, nechaj. Jarka, nechaj. Nech sa poprechádza. nech sa- No. Lebo neviem, či by mala byť ona. Že Jarka nie je zaočkovaná ešte. A Čo, vino. nechaj, čo rozpráva? Ne, ja hovorím tak, že hovorí sa, že šteniatka by nemali byť Ale však je zaočkovaná. Je Má jedno Ale očkovanie. má, dobre. Však to sa pýtam, vyzvala, že iba učervená. Jarka, nechaj ju. Jarka, nechaj Havinka, ona ešte Sa má. poprechádza. Maličký Havinka. Za džerom ide. Jarka, iba pohľadkaj, áno, pohľadkaj. A podľa mňa už dobre, normálne. Ide asi cíka, neviem. Maličký Jarka, pomaličky, ona ešte má maličký Havinko, maličký. Vidíš, aké nádherná. Nech si on sa s tým rád. A čo sa lepíte na mňa, jak vás budem natočiť? Čiže Mirna, však poď sem, nechaj. Dobre.